niečo k súčasnej politickej situácii? Nie politickej, spoločensko-politickej. Všetko sa deje tak, ako sa má. Nerobte paniku, ľudia. Všetko je na dobrej ceste. Respektíve nie na dobrej, ale na tej ceste, ktorú si zaslúžime a ktorú chceme. Tak netárajme blbosti, nezahovárajme, áno. Máme vždy to, čo chceme. Všetky tie reči okolo toho, to sú len také kvákaniny a kvákaniny, ktoré len zabíjajú čas ľuďom, ktorí ich počúvajú, pretože keby ich nepočúvali, tak žijú svoj život. Lenže oni svoj život nemôžu žiť, pretože žiadny svoj život nemajú. Áno. Takže skúsme sa odstrihnúť od týchto kvákanín, všade v televízii, na verejnosti, v práci. Akým spôsobom, to už každý musí prísť za to sám. Takže máme, čo sme chceli, neplačme. Maximálne, keď chceme plakať, tak plačme len sami nad sebou. Pretože my si za všetko môžeme. Ďakujem, dovidenia, do počutia, majte sa pekne.